Ahojte priatelia, volám sa Michaela, určite ma poznáte z môjho prvého videa Michaela, spirituálne schopnosti. Dostávala som od môjho prvého videa veľa ohlasov, správami, listami, e-mailmi, aj telepaticky. V týchto správach ste ma žiadali o vlastne ďalšie video, v ktorom by som vám mohla predstaviť viac tých mojich schopností, ktoré som získala na mojej spirituálnej ceste životom. Máme tu ceruzku, áno, budeme pracovať s ňou, lebo ceruzka je z dreva a drevo je vlastne taký najprírodnejší materiál, blízky spirituálnym ľuďom. Ideme na to, pomaličky sa pripravíme. Áno, presne aj takéto schopnosti môžete získať rokami meditácie. Ale mnohí by mohli povedať, že som do pohybu ceruzku uviedla mojimi otvormi. Tak si ich zalepím. Aj nosné. Takže zase mám už nalepený. A teraz si zalepím aj ústny otvor, aby ste mi verili. Ďakujem. Čo, nefúkala som moc rýchlo? Nie, v pohode.